Ďakujem veľmi pekne, to bol Samotrnka, pardon. Gratulujem. Ja myslím, bol by som podobne pripravený ako on, keby som mal predplatený mobil v internete, teda internet v mobile. Google je naozaj veľmi dobrý priateľ, ale napriek tomu budem sa musieť popasovať s tým, čo som napísal ja, keďže ja teda nie som príliš dobrý v tom písaní, tak budem rozprávať viac menej z hlavy, čo sa touto cestou trošku ospravedlňujem. Ja som tak rozmýšľal, že čo to znamená byť spisovateľom. Ja si myslím, že to je veľmi ťažké, lebo človek je veľmi často sám, hej, hlavne so sebou, čo veľakrát podľa mňa bolí. Prvé také úskalie, čo sa stáva spisovateľom, je, že musia po sebe čítať, čo napísali, hej. Samozrejme, že tých niekoľko verzií predtým skončí v koši. Je to dosť taká bezútešná záležitosť, pretože človek podľa mňa má stále chuť niečo vylepšovať, až to nakoniec skončí tak, že vydá knihu. Ale to nie je podstatné. Napríklad dôležité veci sú, ako schovať prekvapenie, keď čitateľ nájde medzi riadkami niečo, čo tam autor samozrejme nikdy nedal a musí hrať teda, že samozrejme zámer bol takýto. Takisto vieme, že medzi riadkami Michal toho veľa nemá, alebo teda, neviem, dávaš tam niečo? Nevie. Dobre, takže tiež by som tam toho veľa nehľadal. Je naozaj veľmi dobré toto vedieť a s takýmto nejakým prístupom zaoberať sa jeho dielami. Takisto je dôležité sa jeho dielami zaoberať, povedal by som skôr obšírne. Veľakrát ja teda uprednostňujem cestu takého prerozprávania. Áno, je to kratšie, nie je to také nákladné a človek sa netrápi. Ja veľmi rád príjmem názory iných ľudí, keď mi povedia, že to je debilina, no tak to čítať nebudem. Ale každopádne dostal som sa k nejakým knižkám, veľmi ma zaujal obal veľakrát a Takisto myslím si, že ako je prepracovaná tiráž, to sú dôležité veci, ktoré oslovia konzumenta, ako som ja. Hej. To sú veci, ktoré sú naozaj dôležité. Takisto si myslím, že spisovateľ ako človek musí veľmi dobre odhadnúť čas, na ktorý sa stratí, keď vydá knihu. Hej. Hlavne z dosahu médií, aby sa našiel niekto, kto vysvetlí teda, čo napísal a ako to myslel. Lebo nie som si... Alebo teda ty vieš, o čom píšeš? Vieš, aha, tak pardon, tak to tak nie je, takže on sa nestráca, to je veľmi dobré. Potom je naozaj veľmi fér, keď autor teda obhají svoju knižku a naozaj dokáže vysvetliť, o čom písal, keď už aj 500 000 čitateľov nie je úplne si istý, že čo teda zamýšľal. Ale to nie je podstatné. Chcel som sa ešte raz opýtať, ty si istý, o čom píšeš, áno? Áno, ďakujem za odpoveď, to je jednoznačné. To je dôležité. Je niekoľko aspektov, ktoré si vážim u spisovateľov, pretože sú to ľudia, ktorí musia rozmýšľať, viete, oni musia byť rozhľadení, musia byť inteligentní, ako je to slovo? Musia byť toto a musia vedieť odovzdať odkaz, áno? A veľakrát sa odkaz nájde, povedal by som, jemne odložený, áno? Veľakrát musíte prečítať niekoľko kníh, aby ste pochopili, čo vlastne autor myslí, hej? Ako myslí, čo chce povedať, kam sa vybral. Aký je tvoj odkaz? Viac odkazov, veľmi dobre. Tak ja som prešiel asi 4 knižkami, ale je dobré, že teda v 5. musím čakať viac odkazov. To je dôležité. Takisto si myslím, že je dôležité upozorniť na to, že človek, ktorý je spisovateľ, je veľmi často, povedal by som, prepieraný v spoločnosti, pretože to sa stáva dokonca aj Mišovi, že ľudia čítajú jeho veci, áno. A potom teda rozmýšľajú, čo napísal, čo je celkom zaujímavé, aj na Slovensku sa to deje. A on potom chodí do tých podnikov a rozpráva, čo napísal a ľudia sú prekvapení, robia, áno, teda to zaujímavé, toto, aha. Ale je veľmi dobré, že si mladý človek, ktorý má taký entuziasmus v sebe a robíš to, pretože treba naozaj naprávať týchto ľudí, ktorí dementne prejdú cez riadky a naozaj nemajú šajnu, čo si majú myslieť o tom, čo si ty chcel povedať. Je dôležité, ale naozaj aj preto si vážim takýchto autorov, že sú to veľakrát ľudia, ktorí vedia, čo chcú povedať a potom ale napíšu knihu, hej. To ale nie je až také podstatné, že ju napíšu, ale dokonca tá kniha sa veľmi predáva a to je super. Mne je veľmi sympatické, že ty vlastne svojou existenciou na internete a na všetkých týchto médiách vlastne posiluješ ľudí, aby tieto knihy kupovali, aby ich čítali, napriek tomu, že teda, povedzme si otvorene, až tak veľa v nich nie je čo hľadať. Skôr je dôležité, aby ten marketing prebehol a ty ho robíš výborne, pretože tí ľudia, ako ťa vidia, ako vidia tvoju jemne kontroverznú osobnosť, tak si to chcú prečítať. Keď to prečítajú, tak okamžite zabudnú, ale to nie je podstatné. Dôležité je, že teda si im predal knihu, nie? Mne sa to teda páči, možno začnem písať.
Každopádne fandím, áno. Nechcem tu vyzerať ako niekto, kto nečítal tvoju knihu, lebo tak určite vyzerám. Dostal som sa asi k 3. Jedna bola, počkaj, to bolo Nehanebné neviniatka, to je veľmi dobrá kniha. Áno. Počkaj, nie, to bol ten druhý, to bol ten Fín, Dominik. Dobre, to nie je podstatné. Je pre mňa vec, ktorú by som chcel nakoniec tak nejak povedať a vzdať hold ľuďom, ktorí píšu, to znamená aj tebe. Veľmi sa mi páči, že ešte stále aj v tejto dobe existujú ľudia, ktorí píšu knihy, lebo je to jediná cesta pre našu myseľ, ako si pustiť ten film bez reklamy. Ďakujeme veľmi pekne.